Prepočítanie DPH na vstupe koeficientom. Pokiaľ používate pre prepočet vstupnej DPH koeficient, program vám ponúka možnosť upraviť vytvorené daňové priznanie DPH prepočtom koeficientu. V mesačnom spracovaní vytvorení mesačných účtovných zostav si ako obvykle vytvoríte daňové priznanie DPH s tým, že ho dáte zaarchivovať. To je prvý predpoklad toho, aby ste ho potom mohli upravovať. Čiže teraz kliknem na ikonku vytvoriť daňové priznanie DPH. Program vytvorí daňové priznanie, ktoré ďalej potom tlačím. A zároveň ho teda uloží do archívu daňových priznaní. Každé priznanie je jeden riadok. V tomto prípade teda je to za mesiac 6. Vidíme tu vlastnú daňovú povinnosť alebo nadmerný odpočet. Pokiaľ chcete teraz upravovať vstupy koeficientom, kliknete na ikonku úprav. Program vám vysvietí vybrané daňové priznanie za 6. mesiac v tomto prípade so všetkými napočítanými riadkami. Pomocou asistenta si zobrazíte menu, kde zadáte druhy dokladov, ktorých sa týka pomerné uplatnenie. Čiže napríklad 29, 37, 48. Plus zadáte koeficient z predchádzajúceho kalendárneho roka, ktorým bude program prepočítavať DPH na vstupe. Čiže napríklad dáme 0,5. Ak potom kliknete na odkaz prepočítať pomerný odpočet, program znovu zobrazí vybrané daňové priznanie s tým, že do tejto položky vám napočítal všetku daň, ktorá bola v danom období na týchto druhoch vybraných a koeficientom ju prepočítal a upravil tú daň. Zároveň vám ju upravil vlastne aj riadok číslo 19 a 27, 32. Čiže teraz môžete uložiť úpravy a môžete si vytlačiť daňové už s upraveným vstupom. Pričom teda riadok 21 program zachoval a upravuje len riadok 19. Takto budete postupne vytvárať všetky daňové priznania a upravovať za všetky obdobia v roku a potom vlastne za 12. mesiac sa bude robiť zúčtovanie DPH ročné. Tomu sa budeme venovať v ďalšom videu. Pokiaľ už upravené daňové priznanie v archíve kliknete znovu na ikonku vytvoriť, tak program zase ho znovu napočíta a čiže sú tu pôvodné neupravené hodnoty a vy ho môžete znovu upravovať. Čiže vždycky, keď kliknete na vytvorenie, tak ho napočíta znovu celé neupravené. Pokiaľ dáte nearchivovať, tak program zachová upravené priznanie v archíve. To je všetko, čo sa týka úpravy DPH na vstupe koeficientu.